Toto je národná pamiatka, hej? Koľko to má poschodí? Len toto jedno? Ešte jedno hore, nie? Povala tam není? Alebo nejaká pivnica? Wow, šmykalka. Jediný chod hore. Až si vedel, hej? Pohoda. Prepadnutý strop. Pustíš lano, hej, potom, keď budeš hore. Spravím lano? Hej, čo si srandujem. Čo si, toto je aký masaker? Si frajer. Preskoč tam. Preskočím, ale nás tu nejak preskočím. Z rozbehu. Dalo by sa tam preskočiť? Tam hej, ale nás späť nie.